Čo repuješ? Frist, frist. Neviem čo, zarepovať. Od repu ma to vymyslá schopnosť alebo takú vec. A čo si, máš nejakú vlastnú tvorbu? Nešekal, to vlastnú vec. Nie, tak... Tak to neviem od zaštán. Tak slovenský on. Zarecitoval. Neviem. Možno, že to... 50 centa. Malý reper, som väčší neviem. Trvom daj šara, pari ex-fon. Malé šory, pari sem, inaký trototo. Ima nej, malé škotice, ps. Istor, tu doma. Kebyže to dokáže zvuku, tak ťa dokáže celého.